Alan, Milo. Milo. No. Nohe. Kde ty? Dobrý. Dobrý. Alan. To je super. Milo. Alan. Nech si lahni. Aha, čekaj. Voľno. Alan. Prinies. Prinies. Treba jeden povel a hneď stlačiť zadok. Za to je do pravej ruky vodiť. Znamená, že takto mám. Sorry. Alan. Tak keď takto stojí, sadni. Keď nechce hneď ho stlačiť. Zase vstaň. Nechceš vstať, tak ho pomôže. Teraz sadni. Prinies. Za to tá ruka. Takže jeden povel dostane sadni a keď nesadá, hneď mu stlačiť zadok. Vodítko hore a zadok hore. A on potom už automaticky, keď je, vstaň. Sorry. Keď mu dám povel, že sadni a potiahnem hore vodítko, už bude vedieť, že si musí sadnúť, lebo tým sa učí, že toto hore a zadok hore. Ale hovorím jeden povel, vstaň. Však. Sorry. Sadni. Nejde takto stlačiť. A on sa naučí, potom tá ruka už nemusí byť, ale na začiatku musí byť tá ruka, aby neboli 2-3 povely, lebo on bude vedieť, že rozprávate mu a nemusí. Dobre. Dexter. Alan. Dexter. Nohe.